Šarábia, šarábia. Cesta do Sarábie. Ernest, rýchlo! Vyrážame do Sarábie! Celestína! Toto je Sarábia? Tvoja rodná zem? Sarábia, Celestína. Je to jedna veľká párty. Všade tu hrá hudba. A toto je heslo Sarábie. Je to tak a hotovo. Hudobná polícia! Používate zakázané tóny, preto vás musím zatknúť. O čom to hovoríte? Zase šikana kvôli tónom? To je mi fasol, hneď ho chyťte! Teraz je povolené hrať iba jeden tón. Veď to je absurdné. Je to tak a hotovo! Tato! Sledujte ho, dovedie nás k Mifasolovi. Takže on je váš syn? Je hudobník! Mifasol hľadaný kvôli hudobnej revolte. Heslo, žiadny nepoznám. Nesprávne. Len tak neodídeme. Hudobná revolta nás potrebuje, Ernest. Celestína! Hľadá tóny, objaví melódiu. V kinách už čoskoro.